Takže dobrý deň, moje meno je Manie Stevie a teraz si zahráme prvý part z Mafie 2, čiže misia Domovina. Môžete si tu kúknúť úplne začiatok hry. Present uvádí. Dobre, nechcem to zdržovať. Začiatok hry možno už všetci poznáte, ak ste to kúkali už aj u Goga. Takže to môžeme zrovna hrať. Dúfam, že mi to nebude sekať, lebo niekedy má môj notebook nejaké zlé nálady. Operace Husky. Nech 504. parašutistické. 11. července měli náš oddíl zhodit na jižní pobřeží Sicílie, ale trefil nás flak a museli jsme ísť. Dobre. Takže tu sa idem naučiť strieľať. Ejha. Si kompletný. Tento schytá. Aj ty. No dobre, že tu ešte ani nemám život. OK, ideme. No dobre, ja viem, ako sa mám pohybovať. Ako sa teraz dostanem? Ako sa tam dostanem? Ne. Dobre, lezeme do okienka. Dúfam, že ma vidíte na videu. Čo ti dáva? Jasné, že mám. Nemám. A to som posral. Toto som posral, diváci. Ja nie som. Všetko bereme. Boha mu. Dávaj. Áno, všetky pistole. Dobre. Skryjeme sa. Čo všetko máme? Skáp. Oj, to čo bolo? Skáp. OK. Dúfam, že už skápal. Jasné, že sú nahoře. Jak to, že žije? Smrad jeden. Čam. Pozor, zastrelí ťa. No, to je debil. Tu môj kolega asi umrel. No poj. Dávaj. Všetko nemôže zabiť. Skábuš. Však strieľam. Aha, to je taká. Skáp. Kus miliónkrát do neho vystrelím až teraz skápe. Pozor. Nie. Ty kokos, to som mal iné šťastie. A tu je koniec. My tak sípleme. Konečne sa zastrieľame. Lebo odfajčíme hlavu. Kto si myslí, že prežije, tak je na omyle. Kokos, to čo je? Skáp. Tu má ináč veľa nábojov toto. Gority tank. Dobre.
dico di stare attento. Fregatene di fare attenzione, fai ciò che ti è stato detto! Nevidimo. Ale cítím. Che diavolo sta dicendo? Chi si crede di essere? Nie. To čo je? Válka skončila. Dobre, to netreba vidieť. Takže toto bolo z tejto prvej misie všetko. Ja sa s vami lúčim. Užite si video. Dúfam, že bude aspoň v nejakej kvalite. No, mne už tu začína niečo iné. Takže ak sa vám páčilo, dajte like, ak nie, tak si naserte a mohli by ste mi dať aj nejaký odber. Čaute.